Vítajte pri ďalšej časti nášho podcastu. V dnešnej časti sa dozviete od zakladania stavby až po strechu, ako to celé bude prebiehať. Tento podcast vám prináša Centrum kúrenia Baník a syn. Ja sa volám Fero Baník a pracujem v tejto firme ako syn. Tak dnes by sme si prešli celú výstavbu od prázdnej parcely, kedy tam nič ešte nie je na tej parcele, až po to, že sa môžete nasťahovať do tohto rodinného domu. Úplne celkom na začiatku architekt prichystá celkovú situáciu stavby, to znamená odstupové vzdialenosti od tých vedľajších objektov, pokiaľ je to v nejakej zástavbe, a tam platia pravidlá, ktoré musíte dodržiavať. Základné pravidlo je 2-metrový odstup od susednej parcely, pokiaľ tento sused, alebo teda pokiaľ nemáte v tomto smere do tejto strany pozemku okna z obytnej miestnosti. Pokiaľ ich tam máte, tak potom sa musí dodržať 7-metrový rozostup medzi jedným a druhým domom. Kuchyňa sa nepovažuje za obytnú miestnosť, takže keď tam máte okno napríklad do kuchyne, tak to nie je problém. Toto všetko rieši architekt, ktorý sa zaujíma o tie vedľajšie objekty, takže on v tej celkovej situácii stavby to stavebný úrad povoluje alebo povolil, takže malo by to byť v poriadku. Je vždycky dobré ešte predtým, aj pokiaľ máte možnosť sa stretnúť so susedom a ukázať mu, že aké miestnosti máte na ktorú stranu a asi ako bude osadená tá vaša stavba. Okrem tohto situačného osadenia je dôležité ešte aj výškové osadenie stavby. Takže mali by ste si zadefinovať, kde bude tá vaša nula v dome. Nula sa myslí ten povrch, po ktorom chodíte na prízemí vo vašom dome. Čiže je to povrch podlahy alebo dlážby, ktorá je vlastne ako vrchná krycia vrstva v tom dome. Toto nie je výška, na ktorú sa začína zakladať tá základová doska, pretože tá podlaha v dome má svoju skladbu. Uvidíte ju na vašom reze, projekte architektúry alebo aj statiky, kde uvidíte, že máte tam nejaký možno 20-25 cm je finálna nula oproti tej základovej doske. Takže na to si treba dať pozor a nepomýliť sa, keď si budete určovať tú nulu v dome, že to nie je výška vlastne tej základovej dosky, ktorá sa bude robiť ako celkom prvá. V ideálnom prípade je myslieť aj na to, aby ten dom nebol utopený voči ceste alebo prijazdovej nejakej komunikácii, respektíve vo vzťahu k nejakým vodným, pôdnym podmienkam v spodnej vode, alebo pokiaľ je to napríklad svahovitý pozemok, že ako to bude osadené. Mal by to vyriešiť architekt, ale keď je to napríklad katalógový dom, tak je veľký predpoklad, že ten architekt nikdy nebol na tej vašej parcele a urobil to len na základe nejakého výškopisu, polohopisu, ktorý mu dodal geodét a takto to osadil. Je dobre si to skontrolovať a vlastne si to uvedomiť, že toto je nula stavby, to bude tá výška, po ktorej my budeme chodiť v tom rodinnom dome. A takisto na nadväznosti na tých susedov, že pokiaľ to je napríklad výstavba, ktorá je stúpajúca cesta do kopca, tak v akej výške bude ten váš dom usadený, a keď je to kaskadovite voči tomu nižšiemu susedovi, aby on o tom potom vedel, že ako vysoko budete mať vy napríklad ten dvor alebo ten terén, spevnenú plochu pred tým domom. Takže to je taký úplný základ, keď sa začína výstavba, určiť si a zadefinovať nulu v dome a od nej sa potom odvíja úplne všetko v rámci hrubej stavby. Takže ďalším krokom je vytýčenie domu. To robí geodet, ktorý príde a vyžiada si od architekta body, ktoré má vytýčovať, respektíve sa dohodne s tým, buď sa dohodne s vami, alebo dohodne sa so stavby vedúcim, pokiaľ nejakého máte na tej výstavbe, že ktoré body tých základov je potrebné pre ňoho vytýčiť, aby ten bager sa vedel postaviť a vybagrovať vám základové pásy. Takže v niektorých zložitejších stavbách to môže byť aj 50 bodov, na jednoduchších, nejakých obdĺžnikových, to môže byť kľudne aj 10
15. Zvyčajne ten geodet sa mu platí za počet tých bodov, ktoré tam vytýčoval na tej parcele. Je dobre si prichystať na to vytýčovanie nejaké krátke roxory alebo nejaké roxorové tyčky, ktoré si viete zapichnúť do tých bodov, ktoré vytýči ten geodet. Veľa geodetov si nosí takéto veci so sebou, keď to idú vytýčovať. Potom si je dobre natiahnete si šnúrku a podľa nej si s vápnom alebo s niečím, čo je vidno, tak si to vyvápnite, tie čiary, kde má ten bagrista vlastne bagrovať. Takže po tom vytýčení prichádza na miesto bager, ktorý ide vykopať do presnej hĺbky základy. Takže keďže máte určenú nulu, tak napríklad môže to byť tak, že pod tým základom dole je nejaké štrkové lôžko, napríklad 15 cm a spodok základu je povedzme napríklad na minus 1 meter. Takže vybagruje to na minus 115 cm do hĺbky od tej nuly, ktorú ste si tam určili. Najlepšie je to robiť nejakou laserovou hlavou a latou, aby ste to mali presne. Do základových pásov je dobre si rovno umiestniť aj uzemnenie, alebo teda zemnič pre bleskozvod a takisto pre hlavnú uzemňovacú svorku. Je to jednoduchšie takto urobiť, ako potom následne riešiť bleskozvod nejakými buď tyčami, alebo samostatnými platňami niekde mimo domu, lebo zase si zaberiete nejaký priestor, ktorý možno ste chceli nejak inač využiť, alebo nebudete to mať takto prístupné a toto je veľmi jednoduché a dá sa povedať, že celkom aj lacné riešenie a určite to uzemnenie v tých základoch je určite najlepšie. Takže na každom rohu potom z toho základu si necháte vyťahnutý drôt pre budúci bleskozvod. Následne sa betonujú základy do nejakej výšky, to znamená, povedzme, že ten terén pôvodný je 50 cm nižšie, ako je vaša nula v dome, takže si odpočítate tú skladbu podlahy od tých 50 cm, povedzme, že to bude 25 cm a potom ešte základovú dosku a tam vám vyjde ten výška toho základu, ktorý sa ide vybetonovať. Základy môžu byť aj z prostého betónu, alebo niektoré podľa tých pôvodných podmienok môžu byť aj armované, čiže je tam železo tých základov. To všetko obsahuje vlastne projekt statiky. Už v tejto časti je potrebné nezabudnúť na všetky prestupy, ktoré potrebujete nechať cez tie základy. Čiže hlavne ide o kanalizáciu, prípojku vody a všetky ostatné prípojky, ako napríklad elektroinštalácie, alebo ak uvažujete nad teplným čerpadlom zemvoda, tak taktiež prívod spiatočka do rozdeľovača zemného alebo k vrtom. Po zabetonovaní týchto základov, pokiaľ ten pôvodný terén je nižší, ako je tá doska, na ktorej bude stáť celý dom, tak na tieto pásy zvyčajne idú ešte 1 alebo 2 alebo 3 rady debniacich tvárnic, ktoré vyvyšujú ten pôvodný základ v teréne a oni vám tieto debniace tvárnice urobia takú oporu, ktorá je už nad tým pôvodným terénom. Následne robíte ležaté rozvody kanalizácie tak, aby hrdlo na tejto kanalizácii bolo vo výške budúcej betónovej základovej platne, pretože na týchto nových potrubiach kanalizačných sa nedá urobiť hrdlo nejakým nahrievaním. Takže je dobré si presne zamerať výšku tej budúcej základovej platne a presne do tejto výšky si osadiť ležatú kanalizáciu. Tu potrebujete opieskovať a zhutniť vlastne ten stred alebo ten objem, ktorý vám vznikne medzi tými základmi a medzi tou doskou. Potom sa pristúpi k betonáži základovej dosky v hrúbke, ktorá je určená v statike a tá sa musí nechať vyzrieť tak, aby ten betón bol aspoň čiastočne únosný. Takže možno nemusíte čakať nejakých 20 dní, ale aspoň tak, aby následne to murivo, ktoré na tomto bude, aby
už tá základová doska to uniesla. Potom na základovú platňou ide samotné to teleso tej nosnej časti. To môže byť podľa muriva rôzne. To znamená od ľahkej výstavby, že je to napríklad drevodom, alebo potom ľahšie muriva ako itongové tvárnice, alebo ťažšie ako napríklad tehla. Tak dôležité je pri týchto murivách založiť ten prvý rad tých tvárnic, aby bol založený v presnej rovine. Zvyčajne tá krivosť tých základových dosiek v tom ideálnom prípade je do nejakého 1 cm pri tej betonáži. Pokiaľ by ste sa rozhodli betonovať základovú dosku sami, tak dávajte si veľký pozor na to, aby ste tam nemali rozdiely. Na niektorých stavbách sa nám stáva, že vidíme aj 3-4 cm buď naklonenia celej dosky, alebo vlny, alebo také miesta, kde ten betón sa lial z tej pumpy. Na tomto mieste zostala taká vypuklina. To sa veľmi ťažko potom opravuje v tých skladbách polystyrénu, ktoré sú v tej skladbe podlahy. Takže pokiaľ sa vám podarí urobiť krivosť alebo rovinatosť do nejakého 1 cm, tak je to super. A to založenie prvej tvárnice je veľmi dôležité, pretože tu keď urobíte chybu, tak tá sa vám prenesie až úplne hore do strechy a nič už nebude na seba dobre pekne nadväzovať. Takže to prvé založenie tvárnice je veľmi dôležité. Niektoré firmy ponúkajú aj službu takú, že tie, ktoré predávajú tie tvárnice, že vám to prídu založiť na tú stavbu. Alebo šikovný murár proste laserom, keď si to zasvieti, tak tu pekne osadí tú prvú tvárnicu. Potom následne už tá výstavba je, dá sa povedať, jednoduchá, vlastne podľa projektu statiky. Idete až hore do výšky vencov. Pri nejakej ľahkej výstavbe sú to len drevené vlastne trámy. Z pohľadu technológie alebo technológií teraz maximálne môžete prihľadať na nejaké prestupy, pokiaľ ich máte zakreslené v statike, na nejaké prestupy vetrania cez steny, ale aj pri tých tvárniciach, ako sú napríklad tehla alebo itong, nie je problém aj dodatočne vlastne ten otvor urobiť. Čo je veľmi zložité a veľmi ťažké, čo sa týka akože tých technológií alebo tých materiálov, ktorých sa dá postaviť rodinný dom pre budúce inštalácie alebo robenie tých inštalácií je veľmi ťažké to robiť do systému Velox, ktorý je ako debňacia tvárnica, ktorá sa potom vznútra betonuje. Lebo tým, že je tam tá nosná časť je betónová a je z vnútornej strany, tak veľmi neradi to majú inštalatéri. Kvôli tomu, že je veľmi ťažké do tohto múra potom čokoľvek vlastne zasekávať do nejakej hĺbky povedzme 5 cm. Takže aj keď možno to vyzerá ľahko, že sa to vyskladá veľmi rýchlo a zaleje sa to naraz, tak z toho pohľadu potom nasledujúce výstavby sú to z nášho pohľadu veľmi zbytočné zvýšené náklady na tie sekacie a frezovacie rôzne práce, čo sa týka toho múriva. Teda všeobecne tí inštalatéri, keď vidia, že je to dom z Veloxu, tak musia potom veľmi improvizovať, aby sa dokázali dostať s prípojkami a rôznymi rozvodmi, hlavne do priečok, ktoré sú poväčšinou potom itongové, teda mäkšie. Keď sú už tie múry vo výške venca, tak sa zabetonuje po obvode venec, ktorý stúži vlastne tie múry, to nosné múrivo. Práve v týchto vencoch je dôležité nechať prestupy tak, aby budúce rozvody napríklad vetrania s rekuperáciou nenarúšali tú statiku. Čiže keď už vieme vopred, že tam bude rozvod rekuperácie, tak my vám vieme prichystať potrubia alebo trasy, ukázať, že kde ich potrebujeme a potom aj to armovanie, to železo, ktoré je v tých vencoch, tak sa dá upraviť tak, aby nebolo prerušené. Úplne najideálnejšie samozrejme je to ešte, keď sa to všetko len projektuje a statik rovno to tam zapracuje, že v tomto mieste napríklad bude nejaký prestup alebo bude nejaké potrubie s priemerom 16 cm a teda to bude prechádzať rovno pri tej betonáži toho venca sa to tam
vyplní nejakým polystyrénom a potom sa len vydlábe von a zostane tam holý priamy prestup. Pokiaľ to nie je prichystané, tak sa to ešte vždycky dá dorobiť, len už sa to musí konzultovať so statikom, alebo stojí to aj ďalšie peniaze, napríklad nejaké jadrové vrtanie, aby sa odvrtala nejaký odvrtala časť betónu v tom venci. Ďalej hore nad vencom nasleduje ďalšie poschodie, pokiaľ je to poschodový dom, alebo ak to nie je poschodový dom, tak idete hore už so strechou. A teraz je viac možností, čo tam môže nasledovať. Bude tam betónová doska, železobetónová doska a povedzme napríklad skladba polystyrénu a plochá strecha, alebo tam môže byť krov, klasický krov, alebo takisto teraz je moderný, sú väzníkové krovy, ktoré sú ľahšie a teda rýchlejšie sa dajú prichystať mimo stavby, takže tá výstavba potom samotná je rýchlejšia na mieste. Takže tá skladba zase vychádza z projektu architektúry, z projektu statiky, čo tam budete mať. Z nášho pohľadu technológií sú napríklad možnosti, alebo kedy je kooperácia taká, že už tam nastupujeme aj my za technológiu zriadenia budov, keď je tam stropná doska betónová a napríklad ide do nej stropné chladenie, tak už priamo najprv pri tom odšalovaní, pre prichystaní pred betonážou toho šalovania, tak my tam vieme natiahnuť potrubie stropného chladenia. Až na to potom ide armatúra a nad armatúra sa zabetonuje a je z toho stropná doska. Keď je to ľahký strop, že sú to len väzníky a napríklad to chladenie bude potom v sadokartovom podhľade, tak sa v tejto dobe výstavby vlastne toto vôbec nerieši a ide tam priamo krov, buď väzníkový alebo klasický. Podľa toho, či ten dom má plochú strechu, alebo je to pultová strecha, alebo je to rovná strecha. Na vrchu potom máte krytinu, čiže bude to fólia, alebo je to niektorá z krytín nejaké strešné tašky, pálené betonové, alebo plechové, vlnité, alebo falcovaný plech. Z pohľadu technológií k streche sú dôležité asi prestupy, ktoré by mali prechádzať cez túto strechu. Na začiatku je to dôležité nechať jeden prestup pre odvetranie kanalizácie, minimálne jeden. Záleží od toho, že na akom teréne je postavený ten dom. Môže to robiť problém aj pri domoch, ktoré sú na svahoch, ale môže to byť problém aj pri domoch, ktoré sú na rovine, ak majú nejakú prečerpávačku z pláškovej kanalizácie. Tam sa môže spraviť chyba v tom, že ak sa neurobí odvetranie kanalizácie, čo je v princípe iba jednoduché vyvedenie kanalizácie nad strechu, sa môže diať to, že keď sa vám na rovine plní tá plášková kanalizácia, je tam nejaké vytlakové čerpadlo, tak pri tom plnení kanalizácie vzniká pretlak, ktorý sa vám vráti naspäť do domu a ako bublina môže vychádzať napríklad zo sifónu, alebo teda z WC misy. A vtedy cítite zápach, ale neviete, odkiaľ ten zápach je. A to je práve to, že vznikol tam pretlak v kanalizácii a keďže nie je odvetranie kanalizácie, tak vám to vychádza ako bublina z misy. Opačná situácia, ak je ten dom na svahu, alebo teda na kopci a je tam nejaký väčší príval vody, vtedy napríklad pri spláchnutí vám vyťahne sifón, alebo teda vyťahne vodu zo sifónu z umývadla von, lebo nemá odkiaľ sa dostať vzduch do tej kanalizácie, aby tam nevznikol vlastne potlak. Čiže vznikne tak veľký potlak, že vám vyťahne vodu zo sifónov. To zase v konečnom dôsledku spôsobí to, že nakoniec vám to začne smrdeť nejaká kanalizácia niekde v umývadle a musíte pustiť trošku vody, aby sa zase ten sifón obnovil svoju funkciu, aby ste necítili kanalizačný zápach z kanalizácie, tak preto je tam ten sifón. Takže je dobré urobiť odvetranie kanalizácie nad strechu. Takže to už povedať priamo strechárovi, keď chystá si tú strechu, že v tomto mieste máme odvetranie a prosím, umiestnite nám tam nejaký prvok do tej strechy, ktorý toto zabezpečí. To znamená, bude to
Strešná taška, taká, ktorá je určená na pripojenie kanalizácie, čiže odvetrávanie, alebo je to nejaký plechový výrobok, alebo pri plochej streche je to zase prvok, ktorý sa privarí do tej fólie a na ňo sa pripojí vlastne tá kanalizácia. Takže ona potom ten všetok pretlak a potlak sa odvedie alebo privedie cez strechu, takže to necítite ani na dvore, ani nikde, lebo je to hore. Ďalší prestup z pohľadu technológie môže byť, alebo teda v prípade, že máte nejaký komín, je komín. Komíny pre spaľovanie dreva alebo pre kusové drevo je dobre riešiť vopred, lebo už len to, že potrebujete pod taký komín základ, tak hovorí o tom, že už rovno v statike musí byť počítané s tým, že niekde stojí nejaký komín. Pokiaľ je to ťažký komín, akože vystavaný nejaký keramický. Ak je to ľahší, to znamená nejaký nerezový, dvojplášťový alebo trojplášťový, tak ten sa dá dorobiť v interiére aj dodatočne, ale cez strechu prechádza v každom prípade. Takže rovno strechára upozorníte, že tu je prestup a ideálne je to kombinovať kominára so strechárom, aby vám toto celý detail vyriešil a aby vám tam nezatekalo popri komíne a takisto, aby boli dodržané odstupové vzdialenosti toho komína od nejakých hoľavých častí, napríklad krovu, alebo prípadne polystyrénu v skladbe plochej strechy. Pre kondenzačné kotly, tie sú jednoduchšie, tie sú väčšinou aj vyriešené, takže to riešime aj my ako v rámci inštalácie kotolne, takže máme pre všetky typy striech priamo prichystané prestupy, ktoré sa len osadia do strechy a zase v kombinácii alebo teda v súčinnosti so strechárom sa osadia, privaria na strechu, na fóliu alebo sa urobia, čo týka oplechovania, na plechovej streche, prípadne na streche z strešných tašiek. Máme stavbu pod strechou, to je v rámci dnešného podcastu všetko. Na budúce budeme pokračovať uzatvorením stavby až do momentu, kedy by ste sa do tohto domu mohli nasťahovať, preto nás počúvajte.